Hlavným komunikačným protokolom v architektúre Smart Department je MQTT. Ten sa používa na komunikáciu medzi zariadeniami a službami, ktoré sa nachádzajú na rozličných vrstvách architektúry. A presne preto, ako prvú službu do kompozície zariadenia IoT Gateway pridáme MQTT Broker, ktorý bude takým srdcom celého riešenia. V našom prípade použijeme MQTT Broker Mosquito s otvoreným zdrojovým kódom. Ukážeme si, ako ho pridať do kompozície a ako vytvoriť súbor so základnou konfiguráciou. Tak, poďme na to. Začnem teda tým, že vytvorím priečinok Gateway. Toto bude priečinok, v ktorom sa budú nachádzať všetky potrebné súbory, ako aj všetky potrebné priečinky, ktoré budú potrebné pre vytvorenie kompozície, ktorá bude reprezentovať zariadenie IoT Gateway. V ňom začnem tým, že vytvorím súbor compose.yaml. Toto bude konfiguračný súbor pre vytvorenie Docker kompozície. Pokračujem tým, že vytvorím priečinok configs, v ktorom sa budú nachádzať konfigurácie pre jednotlivé služby, ktoré tú kompozíciu budú tvoriť. V tomto kroku budem sa venovať iba MQTT brokeru Mosquito, ktorý bude mať teda samostatný podpriečinok, a v ňom sa bude ešte nachádzať priečinok config, v ktorom sa bude nachádzať výsledná konfigurácia pre samotné Mosquito. Takže po vykonaní týchto niekoľkých krokov, príkazov, vytvorená štruktúra súborov a priečinkov bude vyzerať takto. Teraz môžem vytvoriť konfiguračný súbor. Konfiguračný súbor sa bude nachádzať v súbore mosquito.conf a bude sa nachádzať v priečinku config. Vytvorím ho pomocou editora Vim, takže píšem cestu mosquito config a súbor sa bude volať mosquito.conf. Každý riadok konfiguračného súboru obsahuje jednu voľbu spolu s jej hodnotou. Takže napríklad napíšem log timestamp je false, čo znamená, že som MQTT brokeru Mosquito povedal, že keď bude logovať, tak do logovacích správ nebude uvádzať časovú značku. O to sa totiž postará samotný Docker. Čo je pre nás dôležité a podstatné je, že lokálnu inštaláciu MQTT brokera Mosquito budeme používať na developerské vývojárske účely. A za týmto účelom v podstate zabezpečíme, aby nebolo nutné overovať identitu používateľa žiadnym loginom ani heslom a rovnako tak ani žiadnym certifikátom. Takže pomocou voľby Allow Anonymous nastavenú na True sme mu povedali, že budeme akceptovať anonymné spojenia. To znamená, že pristupovať budeme môcť bez uvedenia loginu hesla a bez uvedenia akéhokoľvek certifikátu. No a na záver otvoríme listener alebo vytvoríme listener na porte 1883, čo zabezpečí, že presne na tomto porte bude prebiehať komunikácia, ako som spomínal, bez loginu a bez hesla a komunikácia nebude šifrovaná. No a na záver vytvorenú konfiguráciu už len uložím do súboru. Poslednú vec, ktorú potrebujem urobiť, je vytvoriť konfiguráciu kompozície kontajnerov. Tá sa nachádza v súbore compose.yaml, tak ju teraz vytvorím. V tejto kompozícii sa bude nachádzať len jedna jediná služba, alebo len jeden jediný kontajner, ktorým bude náš MQTT broker s názvom Mosquito. Tento kontajner sa bude spúšťať z obrazu Eclipse Mosquito. Neuvádzam žiadnu značku, takže to znamená, že automaticky sa použije latest. Samozrejme, toto nie je úplne dobrý practice, pokiaľ sa bavíme o deploymente alebo teda reálnom nasadení, ale my teraz robíme development, takže nad tým trošku mávneme rukou. Každopádne pokračujem ďalej a nastavím politiku reštartovania na always. To znamená, že pokiaľ náhodou dôjde k nejakému zlyhaniu toho kontajnera, a to môžu byť rozličné dôvody, napríklad nesprávne načítaná konfigurácia, tak ten kontajner sa vypne. Lenže vďaka tejto reštartovacej politike on ho rovno ten Docker zapne, čo znamená, že ho bude vedieť vždycky reštartovať. Ďalej vylistujem alebo vypíšem zoznam portov, na ktorých tento kontajner bude komunikovať. V našom prípade sme vytvárali listener na porte 1883. A tento listener, alebo tento port budem teda mapovať na port 1883 na môj lokálny počítač. To znamená, že ak sa v mojej lokálnej sieti nachádzajú rozličné zariadenia a budú chcieť komunikovať s týmto MQTT brokerom, stačí, aby vedeli IP adresu môjho počítača v lokálnej sieti a pomocou portu 1883
budú vedieť nadviazať spojenie a teda následne komunikovať. Posledná vec, ktorú potrebujem povedať alebo urobiť je namapovať priečinky z môjho lokálneho súborového systému dovnútra do toho kontajnera. Konkrétne sa jedná o priečinok, v ktorom sa nachádza konfigurácia pre to Mosquito, čiže ja ho uvediem na tejto strane, čiže u mňa na lokálnom počítači je to priečinok confix, tam sa nachádza Mosquito a tam sa nachádza priečinok config. A ten bude mapovať dovnútra do kontajnera do priečinku Mosquito a tam do priečinku config. Odporúčam tuto ešte na záver pridať voľbu RO, hlavne Linuxáci by to mohli potenciálne oceniť. Ide totiž o to, že jedna z prvých vecí, ktorú Mosquito urobí potom, ako sa štartne, je, že zmení prístupové práva k súboru mosquito.conf a rovnako tak zmení aj jeho vlastníka. Čo znamená, že ak budete chcieť zmeniť nejakú konfiguračnú voľbu v tom súbore, tak máte smolu, pretože na to nebudete mať práva. Takže buď to budete môcť urobiť pod používateľom root, alebo si tie práva potom naspäť vrátite, čo znamená, že zase keď to spustíte, tak on tú zmenu znova spraví. Pomocou voľby Read Only alebo RO nastavíme voľbu Read Only, takže bude to určené iba na čítanie. Trošku sa bude sťažovať, ale na funkcionalite sa nič nezmení. Takže konfiguráciu kontajnerov alebo kompozíciu kontajnerov máme hotovú a môžeme ju spustiť. Pripravenú kompozíciu spustíme príkazom docker compose up. A pokiaľ sa jedná o prvé spustenie, tak samozrejme najprv prebehne stiahnutie príslušného dockeráckého obrazu a následne prebehne samotné spustenie, čoho dôkazom sú tieto logovacie správy. No a vidíme, že logovacie správy nemajú časovú značku, vidíme aj to, ako sa Mosquito sťažuje, lebo práve sa pokúsil o to, čo som vám spomínal. Pomocou príkazu change owner sa snaží zmeniť vlastníka súboru Mosquito.conf, ale vďaka tomu, že sme nastavili príznak read only, sa mu to nepodarilo. No, každopádne vo výsledku podarilo sa mu načítať konfiguračný súbor a otvoril socket na porte 1883, kde môžu naši klienti začať komunikovať. Ak chcem spustenú kompozíciu vypnúť, stačí stlačiť kláves Ctrl+C. Tým dôjde ku zastaveniu všetkých kontajnerov, v tomto prípade iba jedného. V prípade, že by niektorý z nich sa mu veľmi nechcelo, tak nás upozorňuje alebo píše nám, že môžeme stlačiť Ctrl+C ešte raz, aby sa tento proces urýchlil. Pre úplnosť je dobré povedať, že aj napriek tomu, že sme kontajnery stopli, tak na pozadí zostali v stave exited, čo znamená, že stále sú k dispozícii, alebo ich kontext a ja viem tieto zastavené kontajnery znovu spustiť. A ak ich chcem úplne že odstrániť zo systému, tak pre úplnosť je dobré zadať ešte príkaz docker compose down. Tým pádom sám píše, že odstránil kontajner Mosquito a rovnako tak odstránil aj sieť, ktorú pre každú jednu kompozíciu automaticky príkaz docker compose vytvára.